Takže ahoj, ja si to takto trošku budem držať celý čas v ruke. Takže čo mi dalo cvičenie? Ako som sa vlastne ja posunula vo svojom živote, či už sa to týka fyzicky alebo psychicky, čo som začala vlastne riešiť a ako sa zlepšilo moje zdravie. Tak v prvom rade by som povedala, že som si dokázala vytvoriť o mnoho silnejšiu disciplínu a uvedomiť si, že veci, ktoré robím, nerobím len tak zo srandy, ale robím ich preto, lebo mám nejaký cieľ. A uvedomila som si, že nie vždycky sa mi bude chcieť. Nie vždycky bude mať na tú danú vec motiváciu, nie vždycky bude mať na to proste chuť. Nie vždycky sa jednoducho zobudíš a vstaneš z postele s pravou nohou, ale s tou ľavou a vlastne nevždy máš na to náladu a chuť. Ale uvedomila som si, že ak ten cieľ naozaj máš a chceš proste tú vec, tak pôjdeš si za tým, aj keby možno ti nie je najpríjemnejšie, ale pôjdeš tam, pretože práve o tom je tá disciplína. Ty nemáš tie veci robiť iba vtedy, keď sa ti chce. Ty máš tie veci robiť najviac vtedy, aj keď sa ti nechce. A keď sa možno tvoje telo cíti vyčerpanie, nemusíš ísť na 100%. Stačí, ak pôjdeš na 50, ak pôjdeš na 20, pôjdeš na 15. Proste aj keby, že ti nie je príjemne, že tvojmu telu je nepríjemne, dajme tomu, že odcvičíš 3 cviky, ale ty si 3 cviky odcvičil. Ten sval sa proste spôsobom roztral, ten sval sa aspoň o nejaké to malé percento posúval. Ďalšiu vec, ktorú som sa naučila počas cvičenia, je riešenie stravy a uvedomovania si toho, čo vlastne do svojho tela dávam a ako to veľmi vplývalo na môj zdravotný stav, či sa to týkalo psychiky alebo fyziky. A musím povedať, že som mala veľmi zlú imunitu, bola som neustále chorá, hlavne v momentoch, keď som neriešila vôbec stravu a neriešila som vlastne vôbec ten kľud, ten spánok, pitný režim a celkovo toho športovania. A až potom, keď som začala riešiť presne tieto veci, otužovanie, športovanie, jedenie, naozaj si dávať čo najviac tých minerálov, bielkovín, vitamínov, sacharidov, tukov, proste všetko, čo to telo potrebuje, všetky tie makroživiny a mikroživiny, tak vtedy som si uvedomila, že moje telo sa začalo ku mne správať úplne inak. Není mi tak často proste zle, nemám často úzkosti, nemám často nejaké nálady, depresie, takto, pretože moje telo má všetkého dostatok. A presne o to ide, že ty si musíš uvedomiť, čo to tvoje telo potrebuje, nie iba to, čo chce. Lebo to, čo chce, je len tvoj mozog, je to len tvoj dopamín, hej, že mám chuť na sladké. Ale keď si uvedomíš, že dáš si, dajme tomu fakt, že banán, alebo jablčko, alebo pomeranč, alebo proste dáš si vodu s citrónom, alebo proste čokoľvek iné, tak ty vlastne ako keby dostaneš ten cukor, na ktorý máš chuť a zároveň dostaneš do tela aj vitamíny, takisto proste nejakú vlákninu, ktoré vlastne tvoje telo potrebuje a nedostaneš do tela zbytočne nejaké chemické látky, ktoré sú vlastne v nejakom keksiku, ktorý ti dokáže vydržať rok bez toho, že by sa pokazil. No a tu už je vlastne aj presne ukázať to, že čo do toho svojho tela dávame. Ďalej by som povedala, že celkovo ten môj zdravotný stav sa úplne začal zlepšovať. Napríklad momentálne som nebola chorá 7 mesiacov, čo je proste pre mňa rekord, pretože ja som bola chorá kedysi, že non-stop. Taktiež, čo sa mi ako keby zlepšilo v mojom živote, je proste to, že si dokážem rýchlejšie vyprázdniť svoju myseľ, dokážem sa viac na veci sústrediť. A ďalším takým dôležitým aspektom, čo mi dalo cvičenie, je vnímanie bolesti. Uvedomila som si, že tá bolesť je vždycky iba dočasná a posúvaná. A viem si vlastne z toho presne vyvodiť aj takú filozofiu života. Že áno, proste diamant vždycky sa buduje pod tým tlakom. A presne to už je, či je to tvoja osobnosť, či sú to tvoje svaly, či to je tvoja duša, proste to sa týka celého tvojho života, hej. Že naozaj ty proste budeš niekedy pod tlakom, či sa to týka cvičenia, či sa to týka tvojho života, ale vlastne tie ťažké časy, tá bolesť, ktorú cítiš, dajme tomu v rukách, alebo vlastne v nohách, proste v akomkoľvek svale, časom proste prejde a časom tie tvoje svaly a to tvoje telo bude silnejšie, bude sa vedieť ľahšie adaptovať, bude proste mať väčšiu výdrž. A poviem ti takú vec, že veľa ľudí ponižuje ľudí, ktorí cvičia, ktorí sa o niečo snažia, že teraz si proste príliš pribral, teraz si príliš schudol, už to proste na tebe nie je pekné, lebo si žena, že aha, nevieš si zapnúť šaty, lebo máš proste príliš široký chrbát, alebo proste nevieš si pretiahnuť cez stehna, zrazu kráťa si proste eskové, lebo si proste nameral na stehnách, alebo takto. Tak proste veľa tých ľudí si neuvedomuje jednu vec a to je to, že tam, kde ty zomrieš, ja prežijem, pretože ty to svoje telo vyvíjaš, aby dokázalo proste bežať, aby bolo silné, aby dokázalo sa zdvihnúť, aby sa dokázalo niekde udržať. Nikdy nevieš proste, kde ťa život dovedie do akých veľmi ťažkých situácií a práve ty tým, že ty svoje telo budeš skúšať,
Hej, ty sa ho budeš snažiť skúšať, dajme tomu, že teraz budeš mať pôst, tento deň, 2 dní budeš bez jedla a budeš športovať, budeš behať, tak to tvoje telo bude na to adaptované a bude na to zvyknuté a naozaj sa môžeš dostať niekedy do také situácie, kedy práve tieto veci budeš potrebovať. Vieš, môže sa stať, dajme tomu, že bolo aj také video jedno, kde proste otec bol úplne pribratý a proste spadol na zem a babetko mu proste sa ako v kočeriku takto rozbehlo k ceste, hej, že proste začalo padať. A on sa proste nevedel zdvihnúť, lebo bol strašne akože taký, že pribratý. Ako týmto proste nehovorím, že nič proti nejakým ľuďom, ktorí majú zdravotné problémy, ale je veľmi veľa ľudí, ktorí majú zdravotné problémy. Ja som tiež mala skoliózu neskutočnú proste, kde ma chceli dávať do sadry, ploché nohy, kde mi proste nohy utekali dovnútra. Keď som chodila, tak mne proste chodidla išli dovnútra. Ja som ako keby čaptala s tými nohami. Proste som mala nenormálne veľa problémov, aj proste čo sa týka stravy, som mala problém s jedením, ale vždycky som si povedala, že nebudem sa proste vyhovárať na svoj zdravotný stav a jednoducho sa vzopriem a proste budem bojovať za to, aby som bola čo najlepšou verziou samej seba. A toto je proste asi takým ďalším uvedomením si, že tu nejde ani o to, že robím niečo pre nejakú estetiku, robím niečo preto, aby som sa páčila druhým ľuďom, pretože som neukradnutý, ale robím niečo pre svoje telo. Že to telo sa proste hýbe, lebo naše telo je stvorené pre pohyb. Chápeš? To znamená, že človek, ak sa dlhodobo nehýbe, dlhodobo nechodí na vzduch, nechodí na slnko, tak proste to telo si pomaličky nedokáže už vytvárať ten dopamín. Nedokáže si vytvárať tie pozitívne emócie, pretože tvoje telo je vytvorené na pohyb. Preto proste my, väčšina ľudí, čo vlastne cvičíme, hýbeme sa, chodíme, beháme, plávame, tak proste máme ako keby viac toho šťastia v sebe, hej. Viac ho cítime, pretože ten mozog ho po športe vlastne vyplaví ten dopamín, ten serotonín, hej. Takže toto je proste dôležité si uvedomiť, že to, že ty budeš sedieť pri televízore a pozerať telku, tak ťa nikdy šťastným neurobí. A ja si veľmi dobre pamätám, keď som, dajme tomu, bola chorá, alebo takto. A dlho som ležala, nemohla som športovať, aké silné depresie som ja proste mala, pretože ja pre ten šport žijem, ja milujem proste sa prechádzať, milujem chodiť, milujem proste vnímať tú prírodu, milujem proste myslieť na to, že ako to telo silnie, ako sa proste adaptuje a že to telo, možno niekto povie, že telo nie je taký stroj, ale telo je úžasným strojom na to, aby si dokázal svoje cieľa, na to, aby si dokázal hýbať, na to, aby si prešiel nádhernými miestami a toto mi vlastne stále šport pripomína, že mám toto telo a proste ho chcem využiť na to, aby som zažila čo najviac v tom živote. Na to, aby som videla čo najviac, na to, aby som dokázala čo najviac, pretože to telo je vytvorené a stvorené na to, aby bolo silné, aby proste dokázalo sa hýbať, aby dokázalo športovať, pretože ty si stvorený na tie pozitívne pocity. Ale to je proste to, že ten človek tým, že sa odpája od tej svojej podstaty, od tej prírody, od toho prirodzená, od toho, čo sme vlastne robili. Vieš, naše telo sa celý život proste adaptovalo na pohyb, na proste nejaké tie vitamíny, aby sme vlastne získali, na to, aby sme proste spali, lebo ten spánok je potrebný, to, aby sme boli v kľude. A jednoducho toto je rovnováha, byť na slnku, byť vonku, proste sa hýbať, proste bežať, neustále mať nejaký cieľ. A vlastne ten človek, keď proste nemá cieľ, ten človek, keď proste nemá, že pohyb, nechodí na to slnko, na to, na čo vlastne to telo je vlastne stvorené, aby vlastne tieto veci ti robia radosť, skutočnú radosť. To proste sú reakcie v tvojom mozgu, ktoré sú naprogramované na to, aby tam proste boli, aby sa vlastne tvorili, non-stop tvorili. Hej, takže ak človek proste začne odchádzať od tej svojej nejakej biologickej podstaty, prestáva sa hýbať, prestáva dostatočne spať, prestáva chodiť na slnko, prestáva sa vážne, že socializovať, prestáva jednoducho chodiť do tej prírody, prestáva všetky tieto veci robiť, tak automaticky to telo nedokáže vytvárať nejaké pozitívne emócie. A ešte najhoršie, keď človek nemá žiaden cieľ v živote, pretože ty si bytosť, ktorá proste stále potrebuje fungovať, ktorá stále musí ísť za nejakým cieľom. Len si napríklad spomeň si na tú vec, keď si mal napríklad taký týždeň, že si sa neustále mal sústrediť na niečo. Teraz mám narodeniny, budem mať oslavu, teraz proste idem na výlet, teraz idem do školy, teraz mám nové oblečenie, teraz neviem čo, že proste stále v tom živote máš nejaké nové veci, tak to proste v tebe vyvolávalo také vzrušenie, že si sa nenormálne tešil zo života. Aspoň ja som to tak mala, že keď som stále mala nejaký cieľ, do ktorého proste musím dojsť, tak to mi spôsobovalo extrémnu radosť. Ale ako náhle sa stalo také obdobie, že som proste nevedela, čo mám so svojím životom robiť, že som proste bola úplne chaotická, nemala som žiadne také oporné body, do ktorých smerujem, tak vtedy proste vo mne ten život vyvolával, život, moje telo začalo vyvolávať fakt nepríjemné emócie, že ten život nemá zmysel. A vieš, prečo nemá v mojom živote zmysel? Pretože som ten zmysel
nemala. Ja som proste si ten zmysel, ten cieľ som si jednoducho neoznačila a nešla som si za tým. A presne aj toto ma naučilo cvičenie. Ako vlastne pochopím ten zmysel svojho života. Takže sa zamysli proste nad týmito vecami a nemusíš chodiť zdvíhať ťažké váhy, nemusíš ísť na súťaže a byť trénerom a neviem čo všetko, ale naozaj ten pohyb je dôležitý a proste ľudské telo je narodené pre pohyb a pre šport. Takže som v závere videa, dúfam, že som povedala všetko, čo som potrebovala povedať a dúfam, že ti to dalo nejakú hodnotu.